chcem vedieť, kde a kedy mám poslednú párty ako slobodná žena, preto sa vás chcem spýtať, či by ste mi na tú rozlúčku nepožičali vašu chalupu. Jeden večer, pre mňa je to pol roka oprav. A predsa nebudeš pozývať fotra na rozlúčku so slobodou. Prečo? Ešte nám tu dostanú infarkt, keď príde stripterka. Ja nechcem stripterku. Ty sa kam chystáš? Odchádzam. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.